Potom to bude na Občansku. Dole tým na Slovensko, skrčí do Lezby. Potom za závadných okolností zomrie. Som presvedčený, že málo kto na Slovensku verí, že zomrel kvôli samému sebe. Že spáchal sa na to. Potrebovali sme to. Chceli ho zlikvidovať, ja sa pýtam. Neskončí takto isto aj Robert Fico, pokiaľ ho táto mafia skrčí do Lezby. Kde máme garancie, že sa aj Robert Fico nepotkne o papuču, že si sám nevyrúkne o papuču, že sa neobecní na tie platové vrúde. Kde máme tie garancie? Pri Ličicovi, pri Matovičovi, pri týchto grázoch a garancie. Kde máme tie garancie? Nemajú absolútne, ale absolútne ani štipu morálu.